Zabudnite na taliansku Etnu. Skutočné sopečné monštrum Európy stálo kedysi tu. Priamo v srdci Slovenska. Poľana. Pred miliónmi rokov to bola hora vysoká 4 kilometre, pod ktorou vrelo samotné zemské jadro. Potom prišlo peklo. Jej výbuch dosiahol vulkanický index 7. Bola to sila, ktorá sa vyrovnala ničivej Krakatoe. Zem sa triasla a nebo zčernelo od popola. Táto deštrukcia horu nakoniec zlomila. Celý masív sa pod vlastnou ťažou zrútil do vyprázdneného vnútra zeme. Vznikol gigantický kotol. Kaldera s priemerom až 9 kilometrov. Dnes je tento obrovský prstenec kráľovstvom ticha a hmly. Ale to najšialenejšie, priamo v strede bývalého ohnivého pekla dnes leží osada Kyslinky. Ľudia tu doslova spia na dne supervulkánu. Zostali len skaly, legendy a príroda, ktorá si vzala všetko späť. Aj toto sú slovenské poklady.